Ahojte, máme ďalší týždeň, už sa to blíži k 40-ke, pomaly budeme finišovať. Sme veľmi nadšení, ale som tu vlastne stále s videami aj článkami, lebo je to aj moja povinnosť, aj ma to baví, aj som ešte vlastne neporodila, takže určite žienky môžete pozerať. Ja si myslím, že to vydrží ešte aj budúci týždeň, uvidíme. Takže tak, ja som vám tento týždeň slúbila, že vám ukážem vlastne k tej postielke, ako minulý týždeň sme si hovorili o samotnej postielke, že tento týždeň si povieme o tých veciach, čo sme dávali šiť. Takže vlastne komponenty na postielku, ktoré sú veľmi aj milé, by som povedala, aj istým spôsobom nevyhnutné, aj istým spôsobom aj veľmi napomáhajú, hej. Asi je to tak všetko dokopy, pretože napríklad samotný baldachín, o ktorom vám budem hovoriť, nemyslím si, že je úplne nevyhnutný, ale myslím si, že je to krásny doplnok k tomu celému setu, aj celá tá postielka vlastne vynikne, aj má výhody, aj síce nemá. Akože nevyhnutné to určite všetko není, čo vám budem ukazovať, takže nepotrebujete to nevyhnutne, nám to vlastne darovala jedna z babičiek, takže jej ďakujeme. Aj týmto spôsobom určite sa s toho veľmi tešíme a teda poďme na to. Dúfam, že ma vidíte dobre aj celú. A začnem tými mantinelmi, ktoré ste vlastne videli na tej postielke už minulý týždeň. Ja sa priznám, bola by som ich dala dole, ale nechcela som ich, lebo už ich vlastne máme od minulého týždňa, ale bola som taká šťastná, že už nechcem namontovať, že sa mi to pravdopádec nechcelo odmontovávať. Ale je to v podstate úplne jednoduché, ja vám tento jeden odmontujem a ukážem, akým spôsobom nám to bolo vlastne ušité, doručené a všetko. Ono, sú to vlastne takéto mantinelky na dĺžku, neviem koľko to má centimetrov, môže to mať nejakých 25 približne, ak meriam správne. Dali sme kombináciu minky látky, to sú tieto guličkové látky, ktoré teraz strašne idú do mody. Ja som vám ukazovala, máme s nimi aj set vlastne do kočíka, takú dečku s malinkým vankušikom a takisto aj deku obyčajnú pre dieťatko, či už do postielky alebo na spinkanie, na hranie a tak ďalej. Táto minky látka, fakt sú perfektné tie látky a detičky to majú radi, lebo môžu sa s tým hrať, môžu to zaďobkávať. Ono sa vám to vlastne potom z dvore sa vám to môžete jednoducho vypočuť. Je to fakt zaujímavé a super. K tomu sme zladili takúto šedivkastu s guličkami malými. Takže pozrite, ono sa to hodí. Vyzerá to, aké by toto malo guličky, ale tie sa stlače, teda už bohužiaľ nedajú. Je ich 6, ako môžete vidieť. Dĺžka je 70 cm, teda na celú šírku akože postielky, lebo tu máme jeden ten mantinel. Chcela som ich 6. Oni sa zvyknú šiť buď takto, že sa robí také ako keby C-čko alebo oblúček D-čka a zase táto druhá strana. Niekto to tak šije, niekto šije takým spôsobom, že šije ako keby takto celý pás, vršok a celý pás. A k nohám už zase není ten mantinel, lebo vlastne to dieťatko malinké aj tak nedočiahne aj na vrch, aj na spodok. My sme teda chceli na všetky strany. Keď aj bude väčšie, tak to vlastne môžu využívať. Už ale vlastne zrejme bude využívať iba tento predný a spodný, ak sa z toho spraví teda tá válenda. Keď dáme nižšie vlastne tieto tú výšku, na tú tretiu najnižší stupeň, tak vlastne vtedy ešte môžeme určite využiť všetky tie mantinely. Vtedy bude dieťatko trošku väčšie, možno práve vtedy, keď už sa bude stavať a bude sa chcieť aj hrať, aj pýtať, aby sa teda neudrelo. Prakticky na tomto, že sú pomerne dlhé šňúrky, alebo asi by som povedala možno aj tak akurát na to, aby sa z toho dala spraviť aj mašlička aj zauzlovať to. My sme pôvodne chceli, aby to bolo namontované takýmto spôsobom, že táto látka bude hore a táto nižšie, lenže tým, že tá výška
toho najvyššieho je tak, ako je, tak akorát táto časť sa nám pekne dá vlastne zahrnúť za ten madr... Joj! Pardon. Dá zahrnúť vlastne za ten madrac a ide to tam o mnoho jednoduchšie ako tá minky látka, ktorej by som povedala, že aj škoda ju zahrňovať vlastne pod madrac. Takže sme sa rozhodli to vlastne otočiť opačne, ale môžete to dať určite aj takto. A môžete to dať vlastne aj takto. No, je to na vás, že akým spôsobom. A takto, kým bude vlastne aj batola a dojčato, dieťatko malinké, tak je asi aj lepšie, keď je vlastne hore tá minky látka, lebo to dieťatko to určite aj bude viacej lákať a aj sa môže toho lepšie chytať, ako keď by to bolo dole. Zbytočne za tým... Pardon, madracom zastrčené. Takže namontujete to vlastne spôsobom, že zastrčíte ten kúsok, teda my sme to tak zastrčili kúsok, lebo nám to nepasovalo potom, bolo to príliš vysoko. Niektoré postielky to majú tak inak, že vlastne nemusíte zastrkovať ako keby za ten madrac. Nám sa to teda takto dalo. Je to aj fajn, lebo keď ju dáme nižšie, tak vlastne nechceli sme kratšie tie mantinely, hej, aby boli robené. Sú podľa mňa zatiaľ také akurátne dĺžky momentálne určite. Čo je, tak je tu vlastne tie šňurky, ktoré obviažeme okolo tej hornej dosky, teda časti, a spravíme tam jednoduchú vlastne mašličku. Takto sme postupovali vlastne pri všetkých a namontovali sme to vlastne na tú postielku. Nebolo to nič zložité, práca dajú, sú vyplnené takým molitanom alebo čím to je, neviem presne. Látky boli vraj už prané, kým sa s nich šilo, mi pani povedala. Takže ja som ich neprala a myslím si, že ani to nepôjde priamo dieťatku na kožu, že nebude spať na tom alebo v tom priamo, takže som to nešila, vyzerá to byť aj voňavé, teda aj čisté, takže som to nejakým spôsobom neriešila takto. Som to iba priamo namontovala. Čo je trošku nevýhoda, tak niektoré tieto mantinely sa dajú vyzliecť z tej látky vrchnej a dajú sa oprať, ako keby tam je taký ako poťah na vrchu. Toto sa bohužiaľ nedá, lebo je to vlastne zošité dokopy, aby sa to neklzala tá látka vo vnútri na tom. Myslím si, že pani asi chcela ušetriť bielu obyčajnú látku na to, aby to nemusela zošívať najprv tak a potom robiť ešte ako keby tú vrchnú časť, túto peknú, hej, farebnú. Už každý má nejaký svoj systém. Každopádne túto minky látku aj s touto druhou môžete dať určite oprať bez problémov, takže nemyslím si, že by mal byť nejaký problém s tým, že sa to zviezť nedá, hej. Takže bude to podľa mňa v pohode. Poličku sme dali obyčajnú bielu, aby sa k tomu vlastne hodila. Čo máme ale super zaujímavé, je ten baldachín, čo som spomínala. Ono to vyzerá vlastne takto. Není úplne zhodné látka s touto, lebo bohužiaľ už pani nemala. Pardon, naskladenú túto látku. Ale nám sa páčila veľmi táto s týmito väčšími guličkami, pretože na tom baldachine to vyzerá podľa mňa úplne nádherne. A hodí sa to celkovo aj k tomuto, tým, že je to v takej výške, tak proste to pasuje podľa mňa krásne k tomuto. Je to jednoduché, bodky teraz, tečky aj letia, takže asi tak. Je to presvitná látka zo spodku, je taká ako keby naťahovacia, trošku elastická, čo je fajn, že ju neroztrhnete hneď. Pani nám vlastne spravila aj takto, ako ste to tam... Joj! Už to zase začína. To zývanie na mňa. Ako ste tam navliekli ten baldachín na tú tyč spodnú, tak tu sú vlastne dva také suché zipsy vpredu. Vy ich dáte k sebe a môžete tam vlastne namontovať takúto jednoduchú mašličku so srdiečkami, aby to vyzeralo vlastne
jednoducho, krásne a proste parádne. Je to taký, povedala by som, módny, pekný doplnok tej celej postielke, aj podľa mňa to dieťatko sa bude cítiť útulnejšie, aj vám sa to bude viacej páčiť, budete aj vyspokojnejšie, aj to dieťatko, a tak celkovo si myslím, že je to vlastne super, není to nevyhnutné, akože ono je to fajn, táto látka, aj keď dáte navrch, vlastne, ja to tam namontujem a ukážem vám to, lebo takto by som to asi dlho vysvetľovala. My máme taký jednoduchý systém, že tam vlastne iba vložíte a je to hotové, takto, no. A zase som to spravila naprd, lebo som to nedala zo zadnej strany, takže mi bude tyčku vidno. Super. Samozrejme. A musíte vlastne tú tyčku dať ako keby dovnútra toho, aby ju nebolo vidno. Ono je to tu vlastne vzadu aj rozdelené, aby sa to dalo pekne namontovať. Bez problémov, takže ešte raz teda. No, aspoň sa vyhnete tej chybe vy, keď to budete montovať, takže takto. Tyčka je vlastne potom takýmto spôsobom vo vnútri a netrčí vám vonku. A toto vám to pekne zakrýva vlastne celý ten baldachín. On sa dá dať vlastne takto, takýmto spôsobom. Tu si môžete zobrať nejaký obyčajný štipček alebo niečo. Je to fajn, keď máte napríklad, keď to spravíte z tejto druhej strany a tu by ste mali okno, tak je to fajn, lebo pripnete to tu a vlastne nepôjdu vám ako keby mušky na to dieťatko, nebudú hneď lietať ako... samozrejme musíte ho posunúť potom trošku smerom hore v tej postielke a je to fajn, lebo ani akože ono to neudrží nejaký vzduch, aj že nebude fúkať na ňu, to nie, to určite vám nebudem tvrdiť, ale bude to menej určite a tie mušky alebo nejaké komáriky alebo niečo, tak sa vám cez to nedostanú, hej, že je to fajn aj takýmto spôsobom. A to dieťatko sa poviem, bude cítiť aj útulnejšie a každopádne povedzte vy, ako to vyzerá teda aj s tým baldachinom celkovo. Poviem, ja to tej postielke dodáva taký šmarunc proste štýl. Aj s tou mašličkou parádnou, ktorá má vlastne tu aj srdiečka, s ktorými sa dá takto kývať, keď už bude trošku väčšie, tak sa s nimi môže vlastne hrať. A keď bude menšie, tak mu môžete vlastne vy s tými srdiečkami aj trošku pokývať, kým zaspinka. Napríklad mohlo by sa to dieťatku páčiť. Takže vlastne baldachín, ja to trošku odhrniem túto stranu, aby ste videli aj zvyšok, lebo mám tu vlastne ešte a hniezdo. Teda oni to tak všetci teraz volajú momentálne. Z zadnej strany sme dali minky látku, z prednej sme dali guličkovú. Prerušilo nás to trošku, lebo prišlo nám to zaujímavejšie kvôli tomu, že vlastne je biela plachta, sú biele tie mantinely. Vy si ich samozrejme ale viete aj otočiť, hej, ak by ste chceli. Tak nám to prišlo také akože výraznejšie takto. Ale samozrejme, ak chcete, môžete to otočiť takto, keď bude dieťatko trošku väčšie a už budete mať vlastne túto spodnú časť oddelenú. Kdežto vy ju vlastne, viete, keď je menšie dieťatko, vy ju viete vlastne takto zlepiť. Tu áno. Či už je to z tejto strany, alebo je to vlastne z tejto strany. Tu je suchý zip, spadne to tak šie a klasicky takto dookola je vlastne šňurka stiahovacia. Môžete si to stiahnuť, ako sa vám vlastne to pozdáva a ako je vlastne aj veľké to dieťatko, hej. Buď takto, alebo menej. A keď bude rásť, tak môžete vlastne povolovať. Na konci spravíte obyčajnú mašličku. Vyzerá to pekne, jednoducho a je to taký milý doplnok. Asi sa pýtate, na čo to je. Lebo postielku má to dieťatko, áno, má. Mám aj ten, teda to hniezdočko.
To hniezdačko vám poviem, že je z toho dôvodu, ako není úplne nevyhnutné, to netvrdím, že bez neho nemôžete vlastne mať dieťa, to nie. Je to trošku výdobytok aj módy, aj všetkého, ale ja si myslím, že to je zase jedna z tých pozitívnych vecí pre mamičky a pre dieťatko, lebo tým, že máte dieťatko proste schované v brúšku a v pomerne v malom priestore je ohraničené. Je tam celé pokrčené a je tam 9 mesiacov, hej. A už tých posledné 2 mesiace, po 8 mesiace, kedy najviac narastá a v 9, keď už sa tam naozaj veľa tlačí a už sa chce tlačiť aj von, tak je proste zvyknuté na to, že má ohraničený svoj priestor. Tie dedičky, aj keď sa narodia, tak nemajú radi, keď ich necháte len tak, ale majú radi, keď napríklad ich sprchujete a držíte ich okolo, hej, že cítia stále to ohraničenie priestoru a cítia aj toho rodiča, alebo teda blízku osobu a aj tú lásku. A práve preto je fajn aj toto hniezdočko, lásku vám to teda nedá, hej, tomu dieťatku, ale dá mu to práve ten ohraničený priestor, ktorý môže trošku tými bokmi, tým, že sú mekučké, aj vypevnené, tak to môže pripomínať trošku to brúško, kde sa vlastne tlačili a bude dieťatko spokojnejšie spinkať určite zo začiatku, kým sa na to zvykne. Na to, že už vlastne nie je v tom brúšku a že už je niekde úplne inde a celkom na ten svet a život. Vonku, mimo akože maternice a celého toho brúška, takže ja som to aj si tak trošku želala. To hniezdo, mňa to veľmi potešilo, aj partnerovi sa to strašne páči. A že som vybrala vlastne tak aj takú super kombináciu, mi povedal, že vlastne to vyzerá ako keby originál set k tej postielke, tým, že je vlastne taká biela. Aj sa nám to bude hodiť vlastne do novej obývačky, keď sa presťahujeme. Alebo teda spálne, čo trepím. Takže vlastne nám, aj mne hlavne, aj tomu dieťatku, aj vlastne celé našej rodinke spravila babka radosť tým, že nám vlastne dala ušiť k tej pani takýto set do postielky. Predávajú sa ešte rôzne veci, robia k tomuto pani aj plachtu na madrác, robí k tomu aj povliečky na perinky, robí malé nejaké vánkušiky, polohovacie, rôzne srandy. Robia také mená, ktoré sa vedia iby zavesiť. A ušijú a vypchajú ich vlastne. Kadečo, fakt kadečo. Rôzne robia k tým postielkám pre tie dedičky. Nie je to všetko potrebné, ono je to väčšinou už ako dekorácia potom. A keď je dieťatko väčšie, tak možno vtedy si to začne dne uvedomovať, ale dovtedy to robí radosť iba vám, hej. My, čo sme vlastne dostali k tomuto setu pri objednávke, tak bol jeden z tých polohovacích vankúšikov, ktoré som spomínala. Neviem, či úplne je to praktické, nepraktické, alebo niečo. Ja som teda originál ten vankúšik nemala v záujme. Si zaobstarať ani ho mať, ale už keď sme ho dostali, tak je milý, je rozkošný, tak uvidíme, skúsime, či nám to bude vyhovať, nebude to vyhovať, lebo dieťatko, keď je malinké, tak je najlepšie na chrbticu aj na kostičky, aby malo vlastne rovnú plochu. Preto sa nedáva zatiaľ vankúšik do postielky tomu dieťatku, takže uvidíme. Uvidíme, či ho využijeme. Samotný ten polohovací vankúšik vyzerá takto, je to veľmi milé. Akože to netvrdím, je to zlatonké. Látku teda nedalo úplne takú, ako máme, ale v podstate je šedivá. Sú tam také hroštiky rozkošné. Zo zadnej strany už asi nemala svetlu, hej. Tak dala šedivú. Každopádne sivá sa tiež hodí akože k tomu setu. Z druhej strany je minky látka sivá. Je to akože, je to milé, rozkošné a určite sme radi, že sme to dostali akože ako prezent, dáček
Tie objednávky, aj keď úplne akože, keby som to ja vyberala, tak zvolím inú farbu, lebo úplne sa to akože nehodí. Ale snažila sa zrejme z tých, čo mala ušitých, vybrať taký, aby sa najviac hodil. Takže toto sme vlastne dostali. Dieťatko asi by malo mať hlavičku tú takto pre tú krčík. A môžete ho polohovať, buď ho dáte na bok, alebo mu to dáte za, alebo na druhý bok, aby sa mu hlavička nedeformovala. Uvidíme, ako nám na to bude dieťatko reagovať, takže asi vám dám potom nejakú spätnú reakciu, lebo sama som z toho taká neistá, že či to bude dobré, alebo to nebude dobré. Každopádne vyzerá to takto v kope veľmi milo. Takže môžem vám ešte vlastne takto zobrať kameru a ukázať vám, ako to vyzerá takto z vrchu. Keď sa na to pozriete, tak je to vlastne takto po kope. No, je to také bielošedivé, takže nám sa to veľmi páči, no. Kľudne dajte nejakú spätnú reakciu, že čo na to vlastne hovoríte vy. Tu som. Dajte kľudne spätnú reakciu, čo na to hovoríte vy, že či sa nám to pozdáva, alebo nie. My sme teda veľmi nadšení a ja určite tiež teda dúfam, že dieťatko sa v tej posteli bude cítiť príjemne a bude teda spokojne spinkať. Takže vidíme sa ďalší týždeň, ženky. Čaute.